Hop. No potom ino. A to je najväčší chumáč. Tento není, ten sa zostal učiť. Ahora
To si nevadila? Ale správna takú spoločnú. Takú. Redaktor Marian, takže tam v pozadí môžeme vidieť ako Michal skáza z nejakého lesa. Toalety. A tam ďalej vidíme znudenú Gabiku na lavičke, ako práve pozerá do telefónu a pred ňou sa nachádzajú také dva mrože a jeden kúpajúci sa medveď. Takže to je taká rarita Liptová. A ďalej vidíme, ako Tomáš bude tiež stúpať z lesa po vykonaní potreby. Potreby. Marek Štefanovič pre televíziu Liptov. Môže ten nápad dobrý nepozdáva. Toto prejde, nemoj. Ja som do cirkusu nechodila. No teraz ja čo, ja neprejdem. Neprejdem, ja som mantavá. Chceme mať fakt niekedy peknú prechádzku, tak poručujeme ísť do lava. Do lavovské výšky asi prevýšenie 150 metrov. Lavička čistá, nachystaná pre vás. Výhľad, kopec na Lučky. Za týmto kopcom kopec Lučky. Za tým kopcom Bešeňová. Odporúčame. Bože, ale fakt toto by si zdržala starinky hore. Fakt by si to dal, tadiel to. Keď vypneš kameru, tak ti poviem. Dobre, tak povedz. Keď vypneš kameru...